Dobrý deň, ahojte. Začnem od mamičky, predpokladám, dobrý, Lucia Barmošová. Karolínka, ahoj, ráda ťa spoznávam. Nechybajú ti za ten rok a pol zážitky, že proste, ja neviem, vypadnúť niekam? Lebo sama sa nemôžeš zdvihnúť, ísť. To by som zavolala spolužiačky, či môžeme ísť na korčule. A nemôžem. Vítajte u nás v televízii, joj. Ste zvedaví, ako to u nás vyzerá? Áno, ideme na to, ideme sa pozrieť. Keby sme chceli ísť do mesta, musela by ísť so mnou mamka, aby ma mohla usadiť. Som šťastná, a keby som mala povedať z čoho všetkého, zo všetkého. Počnúc spoločným časom, tým, že verím, že prídeme na príčinu, mám novú nádej. Už viem, kde bude pracovať o pár rokov, Kajka. Dobrý deň, pán riaditeľ. Dobrý deň. Nesiem vám jednu peknú slečnu, jednu šarmantnú dámu. Toto je Karolínka. Karolínka, vítaj u nás, nech sa páči, poď si ku nám sadnúť. Ďakujem. Will mi prezradil, že máš taký sen, že by si niekedy rada pracovala v telke. A ja som si pripravil taký malý darček pre teba. A ak by si to prijala, mohla by si byť našou kolegynkou na jeden deň. A mohla by si urobiť v spravodajstve nejakú peknú reportáž. Čo ty na to? Prijímaš výzvu? Nech sa ti páči. Ďakujem. Aj s tvojou fotkou. Vítaj u nás, vítaj v našom týme. Ďakujem. Ahoj, kolegyňa. A keďže deň už je dneska skoro v polovici, tak šup do terénu. Ideme pracovať. Budem slušná, aby ma pán riaditeľ nevyhodil hneď v prvý deň. No veď toto. Skúšobná lehota, prvá hodina. Viete, kde som bola? To neviem, čo čakáme. No, bola som u generálneho riaditeľa. No. A dovolil mi tu pracovať jeden celý deň a dostanem svoju vlastnú kanceláriu. Wow! Teda? Kajúš! To nie! Áno, som v Jojke! To je naša kolegyňa. Karolínka, ale aby si hneď v prvý deň nedostala výpoveď. Ojeje. Tak musíme ísť pracovať. Deti, vrátite mi to, už musím ísť. Lebo... Ale daj mi to! Čas sa kráti. Ahojte! Ahojte! Počkajte, toto ber. Ahojte. Toto je naša nová kolegyňa, volá sa Karolínka. Nech sa páči. Ďakujem. Mňa by ako fakt zaujímalo, ako by asi tak vyzerala reportáž do novín, hovorím, že to tak poviem, ale ako by vyzerala reportáž do novín, že o tebe. Áno. Karolínka, máme problém. Vieme, aký je ten problém, ktorý je aj tvoj a týka sa viacerých pacientov. Požiadali o zdravotnícku pomôcku a poisťovňa im na základe nejakých kritérií nevyhovie. Mali by sme teda mať podľa mňa niekoho z ministerstva zdravotníctva. Koho by sme ešte mohli osloviť podľa teba? Možno právničku. Dobre, počuj. Premysli si, ja idem zohnať štáb a ideme na to, dobre? Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. My by sme vás veľmi pekne chceli privítať v Apollo hoteli a želáme vám príjemný pobyt, aby ste sa u nás veľmi dobre cítili. Tak teším, že čo to natočila ja. To bude úžasné. Mali sa je. Seriál. Ty, bre, to mi Kajka bolo. A mamka. Kajka a mamka. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujeme za privítanie. Andrea Kalovská. Dobrý deň. Lucia Barmošová, teším ma. Artemová, dobrý deň. Dobrý deň. Tak mladú redaktorku som ešte teda nemala tie rozhovory, ale teda bude to pre mňa výborný zážitok. Mňa drží nad vodou jej postoj k tomu. Ona sa k tomu stavia tak. Mami, ja to zvládnem, ja raz budem zdravá. Chcem byť zdravá. Na tebe vidno, že ťa to hrozne bolí. V
sme ochotní a chceme rokovať s poisťovňami a so všetkými. Ja si myslím, vždy sa dá pri dobrej vôli nájsť nejaké riešenie. Ďakujem. Bolo mi cťou mať takú výbornú a reportérku. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli nás pozrieť. Ďakujem. Ďakujem. A bolo to dobré? Podľa mňa na to, že prvýkrát normálne si počúvala, podľa mňa na prvýkrát, fantastické. Ako sa cítiš? Oddychla by som si. Láhla by si? Ja si necítim chrbát, tak to bol. Nie. Moje zlaté. Každý deň si musím ľahnuť, pretože ak si neľahnem, tak to veľakrát dopadne veľmi zle. Ja by som aj chcela vydržať celý deň stať a sedieť, ale bohužiaľ ma zmohne tak tá bolesť a nedokážem vydržať už ani stať, ani sedieť. Obdivuješ svoju sestru? V čom? Môžeš mi to povedať? Že si stojí za svojím, že je trpezlivá a že sa nevzdáva. Presne. Ja by som to asi po prvom mesiaci zdala. Mám dceru, hrdinku. Aspoň som nedala 2 roky bolesti a behania po doktoroch a vytrvalosti a trpezlivosti a pokory. Mám najlepšiu mamku na svete. Preháňaj. Hej, najlepšie. Doktorka, chcem sa vás opýtať, prečo sa toto deje. Čo to znamená, aby bol pacient posudzovaný komplexne? Pacient dostane ten lekársky posudok. Vystrieme sa, ešte to vydržíme. Tabuľka nikdy nedokáže zohľadniť ľudský život. Ukazuje sa, že tento problém nemá okamžité riešenie. Podľa mňa super. Konečne. Po neviem, dobre. Koľký krát. Rýchlo. Konečne. No, mamina, čo hovoríš? Televíziu, ja som sa... Čo vám to povieš? Už sa tešíš, ako to vidíš v televízii? Tú celú reportáž? Áno. Dobre, tak som zvedavá, ako sa ti to bude páčiť.